Druhý front sa otvoril 5. júna, keď Jordánsko začalo ostreľovať izraelské pozície v Jeruzaleme. Východný Jeruzalem bol v tom čase pod kontrolou Jordánska, ktorého armáda zaujala pozíciu v sídle OSN, z ktorého ostreľovala izraelský sektor. Izraelský prápor 161 Jeruzalemskej brigády ho obsadil a aj napriek ťažkým stratám prinútil Jordáncov ustúpiť. Neskôr v ten deň Izrael obklúčil východný Jeruzalem a 163. pešiemu práporu sa podarilo odrezať staré mesto od Betlehema a Hebronu. Izraelský minister obrany nariadil izraelským silám vstúpiť do starého mesta, a to aj napriek výhradám a obavám izraelskej vlády. Boje viedli výlučne výsadkári zo strachu zo zničenia svätých miest. 7. júna prevzali izraelské zložky kontrolu nad starým mestom a zvyšky jordánskej armády ustúpili späť do Jordánska.